Dunstované zemiaky poznáte? Náš rodinný predvýplatový recept. Zasyte ako hlavné jedlo s kyslou úhorkou a tiež sú geniálnou prílohou. Surovín je len pár, je to hlavne o technike, takže zemiaky, cibuľa, paprika, rastca a masť. Práve masť dodá tomuto jedlu tú skvelú chuť, tak ju ničím nešite a bez výhovoriek, že masť nie je zdravá. Najskôr očistíme zemiaky a cibuľu. Zemiaky nakrájame na väčšie hranolky a cibuľu na drobno. Na pánvici ohrejeme masť, na ktorej cibuľu opečieme, pridáme zemiaky, soľ, rastcu, papriku a všetko spolu premiešame. Znížime plameň na minimum a poriadne zakrieme. Dusíme asi 20 minút za občasného miešania, ale ničím nepodlievame. Zemiaky pustia dosť tekutiny pri dusení a na konci sa krásne opečú. A tá vôňa je božská. Ulož si recept, keď bude v peňaženke prievan.